takže čaute ľudia, vás vítam v tomto dnešnom videu. A dneska máme taký menší trip, nie? Taký menší. No a pôjdeme preskúmať nové cesty, ja idem zase na skútri. Dneska má výsť nová časť 12.4. oprava činy. No a dajte like, odber a zvonček, lebo už tu dosť dlho nevyšlo video na tento kanál. Poďme ho osviežiť. Dobre ľudia, takže ideme. No, ja idem ešte za kamarátmi, bo kamarát keď príde, tak bude to dlho trvať. No. Alebo nejdem, viete čo? Sorry za zvuk, možno púka do miku, sorry. Musím si kúpiť mikrofón, lebo vlastne nemám ten mikrofón, hovorím mikrofón z kamery. No a idú s nami kamaráti. No a dajte like, odber a zvonček a zdieľajte tu ten kanál ľuďom, prosím, že by mohli dať like, odber a zvonček, chcem dostať 50 odberateľov. No a ideme. No ľudia, pokračujeme v ceste. No. A ideme na našu novú cestu. Dúfam, že nie je rozohraná. Alebo keď hejta, sa naserem. No a poďme. Dlho nebolo video, čo ma docela trápi. A viem dôvod, nemal som času, bol som teraz na dovolenke. Bol som preč v inej krajine úplne, nemal som tam nič na strihanie, vôbec. Nemal som proste čas, kedy by. Bol som času, tam je 7 hodín more. Spal som v kuse. Proste unavený som bol a nedalo sa. 10 hodín letu a chvála Bohu, že ešte v biznise bol. Dobre ľudia, tamto cestu nám rozorali a ideme tade. Teraz. Je tu taká zničená cesta, hádže strašne a nechcem doničiť skúter. No a ideme, lebo to ten skúter je môjho otca, lebo môj je pokazený a nemám sa na čom voziť, bo športovka tiež pokazujeme a nemám proste času, ide to všetko do opravy, lebo nemám času to opravovať. Dobre, ide. Taká zničená cesta. Taký stres, lebo nepoznáte tú cestu, ľudia, chápete? A to je najhoršie. Lebo nikdy neviete, čo sa stane. Ja si dám na ekorežim, tam bude tu jama. Dobre, je všetko ok. Dúfam, že neprídem domov s vypitou baterkou. No, a ideme. Dobre ľudia, pokračujeme v našej ceste, ideme tade, ideme na tú lúku, len ideme druhou cestou. Lebo nechcem chodiť stále na tú istú cestu. No a tam bola voda z ptičky, čo ide a my ideme tady. Tady je viac lepšia cesta. Než jak je tam mať, bol tam hrozná cesta. No, sa nedá. No, to je trip, takže nechcem veľa hovoriť, aj keď hovorím.
A suché cesty strašne, teplo je. Dneska 14 stupňov, to je asi 17. A úplne strašne dobré. Výhľady tu sú dobré. No akože view. Chvála Bohu, že mám okuliare, že mi nemusia prašiť do očí. Je buzerák. Co tu je, kámo, ľudia? Bažant. Tam. Ideme tu. Teraz. Dobre ľudia, ideme tamtou cestou, lebo toto je čisto zničená. Ani neukazuje na mapách. A ideme. A pokračujeme v ceste. Neviem, na čo slúžia toto sačíky na tom. Má mi ťažko dýchať tej príľbe. To sú za postčík. Spať. Kamarát ide prvý, on je odvážny na tej bajku. Ja na skútri nie. Joj. Pomaličky pôjdeme. V zime chodili buzeranti na traktoroch a poničili cestu a uvidíte, potom na nás budú sťažovať, že my ničíme cestu a no oni tak poničili. Pozrite, aké to pekné, normálne. Perfektné. A tu sme na lúke, ale nie, hej, na tej istej. Tu je jarok. Dáme aj šport, lebo tu sa budeme drtiť fajne rýchlo. To je kamera, tu je to tá lúka, papička, čo na ňu sme boli. Tu sa kamarátuje rozhodnúť vole. Pokážu, bo je normálny papír. Kokos, ja to určite cesty, ale super. To ma teší. To má obe plus minút. Skáče tu extrémne, to znamená, wow, jak by išiel na koľaj. A tým fajne šmyko, to bude spomalené možno, keď sa mi to podarí dať tam. A nie, to není, joj, dorite, to není to chalúka, kde som kamarátuje rozbiť. Tak to. Vedľajšie, myslím. Tak chodíme. Oj, hádej. Dorite, tu som rozbil. Tu. Opa. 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 Koľaje ma tu vítať. Tu čo bolo? Ísť do Rici. Taká mucha na mňa išla. Ideme ľudia ku Jarku. Takému veľkému.
ja nemám rád tú luku veľmi. Mám vždy traumu, lebo som tu dostal raz defekt. Nebolo najlepšie, lebo som bol ďaleko od domova. A som mal stres, som sa bál, lebo to bol taký defekt, ľudia. A tu je ten Jarok, to bolo video. Dobre ľudia, pokračujeme v našej ceste, ideme tam zase. Ide aj s nami kamarát. Pozdrav do videa, nie? No, vidíte, pustí chápať. Pokračujeme v našej ceste, si budem tam skôr, lebo tu budeme zase drtiť. Dokopy, čo všetko ideme, je 9 km ľudia. 9, chápete to? Jeden je 9, tam máš, tam je, tu sme ešte je 9 km a tu ideme ďalej kilometru, takže spolu to je, kamarát hovoril, že 18, takže len vás to nevidno, bo ona má strašne dobrú senzitivitu. No, stabilizátor má strašne dobrú GoPro Hero 13 Black. Znova. Demonstrácie. A, zajačík, behá. Auto tam do píska. Coming now, follow my lead. Coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body.
Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 A to jest ma pryszły. A znaj tu. Już widzę. Dobra ludzie, tutaj koniec wideo, zamieszajcie łajka, teraz włączę, jak byłem za to rad, a ciałcie.